Ahoj, XR chlapci, po nedávnom špeciálnom vydaní, v ktorom som vám trošku odprezentoval moje aktivity mimo pracovných povinností, predstavol nejakých ukrajinských pracovníkov, ktorých by ste mohli poznať ešte aj z našej stránky. Sme teraz opäť v našom bežnom pracovnom cykluse, a keď mám ešte dovolenku, ideme už pekne naplno podľa zavedených kolají. XLizapsim 11 plus lomítko vyhlásenie súťaže, ktorú som vyhlásil 2 videobloky dozadu. Všetko však pekne po poriadku, ak by sme sa mali venovať článkom, tak recenzie, myslím, že za posledné obdobie, keďže som mal aj tú dovolenku, som pojal trošku viac obsiahlejšie, aj keď to nebolo sakret, na videorecenzii sa stále pracuje, ale mohli ste si prečítať písanú recenziu na Call of Juarez, hodne podarený westernový FPS hit, ďalej na arkádu Res HD, ktorá možno je už trošku staršia, rok aj niečo, ale myslím, že môže stále zaujmúť za sumu, ktorá je predávaná Forma Arcade na Live. A do tretice Guitar Hero Metallica, opäť trošku možno nie novinka, ale pár mesiacov stará hra, ktorá by mohla niekoho z vašich fanúšikov hudobných zaujať. Čo však bude do budúcna? Lenny mi slúbil, aj keďže odchádza teraz niekedy zajtra, alebo tak nejak vo štvrtok, áno, zajtra odchádza na festival, slúbil, že pracuje na recenzii ku hre Prototyp, tejto mixe mestskej a fantasy hry, takže uvidíme, či tú recenziu prinesie ešte zajtra, alebo až keď sa vráti. A takisto samozrejme ja už dokončujem video recenziu na Sakret, na to sa môžete aj do budúcna tešiť. A teraz články odsunieme a poďme na novinky zo sveta. Nebojte, nezabudol som na súťaž, však nechávam si to samozrejme nakoniec ako takú čerešničku, keďže naša súťaž, alebo respektíve moja súťaž pod XR zastrešenie sa pomerne podarila. Čo však novinky? Máme tu opäť Forzu, Forza Motorsport 3, jej dátum je orientovaný stave na tento rok, koniec leta. IGN priniesol preview, v ktorom trocha strojil som si to a vybral hodne zaujímavých vecí, ale asi najviac by vás mohol zaujímať systém ovládania, ktorý definitívne potvrdil, že Forza 3 bude aj pre casual hráčov. IGN uvádza, že na začiatok vám hra ponúkne 3 preddefinované ovládania, z ktorých jedno je samotne pomenované ako casual. To znamená, že jedná sa o asistentov zapnutých od prvého až po posledný, s tým, že hra vám auto bude dokonca dobrzdevať aj do zákruty. Čiže čistá arkadovka, proste držíte plyn, či už na volante alebo na pade a auto si ide stále rovno, v zákrute vám pribrzdí, maximálne pustíte a nie je šanca, aby ste vyšli strate. Čiže toto je ovládanie pre čistých arkadových hráčov, takisto dve ďalšie ovládania vám budú postupne tie asistenty znižovať. Ale IGN dodáva, že samozrejme v hre si môžete nastaviť akékoľvek ovládania s tým, že keď sa pohrajete v špeciálnych zložkách, tak si môžete vypnúť asistenty od prvého až dole a všetko si dohodiť do svojej potreby, čiže si z Forza Motorsport spravíte svoju simuláciu alebo svoju arkádu, čo už vám skôr vyhovuje. Myslím, že tento prístup je, čo sa týka celosvetovosti a obľúbenosti tejto série do budúcnosti, hodne podarený a mal by prilákať viac hráčov, čiže viac financií aj do budúcna Forza Motorsport 4. Ale to nebudem predbiehať. Čiže tým by sme Forza mali za sebou. A dneska som vypichol takú malú pikošku, ak si pamätáte na FPS-u Prey, tak jednalo sa jedno hru začiatkoch, nezgrená začiatkoch Xboxu 360, hodne podarená FPS-ka, ktorá mixovala indiánske kulty s vesmírom, taká parafráza na Doom trošku s fantasy podtextom, táto hra zaznamenávala úspech vtedy. A dlho sa hovorilo, boli to rumory, neboli to potvrdené správy, ale tak nejak sme sa s tým zmierili, že tvorcovia by mali pracovať na dvojke, tvorcovia Human Hit Studios, avšak dneska vyšlo najavo, že samotní tvorcovia túto správu dementovali. Na žiadnej dvojke Prey sa vraj nepracuje, takže ak ste fanúšikom tejto FPS-ky, budete musieť dostať v jednotky. Alebo zapáliť sviečky teda za dvojku a zobrať nejakú voodoo indiánsku bábiku a donútiť tvorcov, aby sa pustili do tvorby dvojky. A na záver noviniek Fallout 3. Fallout 3 ako taká hra samozrejme vysokokvalitná, aj keď možno nepresvedčila.
zaritých RPGčkárov, ktorí žili na Falloute jednotke a dvojke, keďže zmena štúdia zaznamenala aj zmenu konceptu. Ale čo sa nesmie Betheste uprieť, sú DLC balíčky, ktorých možno kvalita technická nedosahuje 100%, ale aspoň sa snažia. Tým posledným a práve na live nedávno vydaným za 800 MS Points je Mothership Beta, čiže tzv. UFO prídavok, v ktorom sa pozriete do návštevy mimozemšťanov na Zem. A Bethesda ohlásila nedávno, že tento DLC prídavok bude ten posledný k Falloute 3 ako takému. Myslím, že by to mal byť 6. prídavok a tým uzatvára akúsi kolekciu, ktorá sa možno objaví aj na DVD, teda už nejaký bit sa objavil na DVD, a takže uvidíme, či bude aj nejaká kompilácia všetkých datadiskov, kto nemá live kreditku, tak by si toto mohol zakúpiť po jedným nosičom. Každopádne Bethesda sa teraz sústredí na Fallout Las Vegas a na Fallout 4. To sú veci budúcnosti, o tom zbytočne asi nejak hovoriť. A na záver samozrejme súťaž. Súťaž, ktorú som ohlásil 2 videobloky dozadu. Dal som si tento klobúčik. Teraz mi poslúži ako takzvaná stutnica múdrosti. Dobre, mám to tu napísané, nechcel sa mi to biflovať. Takže súťaži sa zúčastnilo celkovo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 súčasťujúcich. Musím pochváliť všetkých, keďže počet zadanie bolo, aby ste mi napísali čo najviac westernových hier, ktoré ťažili z westernového konceptu, boli z westernového prostredia. Myslím, že všetci to pojavili naozaj slušne, už len keď vám poviem, že jeden z nich, ktorý mal najmenej hier, ktoré som uznal, bol Tfbili a mal 82. To je slušný počet, ale výherca môže byť len jednu, je to Macu Čech. Napísal mi 117 hier, keď som si to postupne prešiel, čo mi zabralo teda hodne času a hodne nervov, tak každá jedna z nich bola regulárna. 117 westernových hier teda na svete existuje, určite hier aj viac, ale Macu našiel týchto 117. A za to vyhráva prvú cenu, ako som slúbil, westernovku Call of Juarez Blood, ktorú nájdete zrecenzovanú textom aktuálne aj na našej stránke, takže Macu sa mi ozve do penky, pošle mi adresu a hra k nemu bude putovať, ako náhle to bude možné. Čiže samozrejme okamžite a nebudem na nič čakať. Týmto by sme mali súťaž ukončenú, klobúčik odkladám a hneď nadväzujem na ďalšiu súťaž, ktorá bude ohlásená v budúcom videobloku. Malo by sa jednať o veľmi, veľmi, veľmi podnetnú súťaž, keďže nebude cena len jedna, bude ich viac a prvá hlavná cena bude veľmi, veľmi hodnotná. Nechcem to prezrádzať už dopredu, ale stačí, ak vám poviem, že naozaj sa oplatí do tejto súťaže zapojiť a chcete získať veľmi exkluzívnu vecičku do svojho baráku. Kto už vám dá zadarmo, tak sa opýtam. Zadarmo ani kúra nehrabie, lenže my hrabeme. XS začím 11 skončiť, ďakujem za pozornosť a teším sa za týždeň s novou súťažou a s novým entuziasmom do nášho serveru. Peace, ciao.